Dobrý deň, ahojte. Je tu ďalšia nedeľa a s ňou ďalšie čítaničko. A ak mám teda správne informácie, tak dnes je deň matiek, takže dúfam, že ste svoje mamičky obdarovali pri najmenšom knižkou, alebo nejakou bukrétou, alebo nejakou čokoládou. No a dnes sme tu s ďalším typom od žilinského Artfora a je to konkrétne ruská klasika od Danila Majlinga. Veľmi príjemná knižka, inak aj na omak. A svojho času nominovaná na Anasoft Litera. A ako som sa tak ako rozhliadala po slovenských internetoch, tak som zistila, že je veľmi obľúbená, čo sa týka takýchto čítaní. A preto sme premýšľali, že čo viac môžeme urobiť, ako priniesť pridanú hodnotu. A jediné, čo nás napadlo, je použiť limostroj. Áno, myslím si, že toto najviac ocenia tí, ktorí nie sú ani moc tak diváci ako poslucháči. Tento dym je skutočne tá pridaná hodnota, ktorú ste pri tomto diele potrebovali. Tak, ruská klasika, Daniel Majling, predslov. S ruskou klasikou som sa prvýkrát stretol pred 5 rokmi, v čase, keď sa o nej nepísalo ani tak zďaleka často ako dnes. Kolegyňa, ktorá v tom čase učila na Filozofickej fakulte Univerzity Komenského ruský jazyk a literatúru, mi rozprávala bizarnú historku o študentovi, ktorý jej na skúšku z klasickej ruskej literatúry zasvetenie a sebavedome prerozprával akýsi nechutný príbeh plný fekálneho humoru a tých najzvrátenejších obscénností a bohorovne tvrdil, že ho napísal Dostojevský. Kolegyňa by to za iných okolností pokladala za obyčajnú drzosť študenta, ktorý sa nenaučil na skúšku a snaží sa blafovať. Ibaže študent patril k tým najpoctivejším ročníku a nikdy predtým u neho takéto správanie nepozorovala. Čoskoro by som na túto príhodu zabudol, keby som asi o rok na to nečítal v novinách správu o kamióne, ktorý colná polícia zadržala na hraničnom priechode vo Vyšnom Nemeckom. A colníci tam pomerne často narazia na kamión, ktorý vezie lacné kópie značkového oblečenia z Číny, ako Adidas, Nike. No tentokrát však v kamióne neboli kópie šiat ani parfúmov. Boli tam knihy. Dostoje bazasky, tolosezatoj, toorgenef. Lacné náhrady trvalých literárnych hodnôt pre ľudí, ktorí si nemôžu dovoliť čítať skutočnú, čitateľsky náročnú ruskú klasiku. Môj známy novinár mi povedal, že hlavne na odľahlých gemerských a novohradských dedinách sa pomerne často stretol s ľuďmi, ktorí mali na poličke nejakého Čehova. Mysleli si, že keď si prečítali tieto lacné zlátaniny, sú kompletní, zasvetene diskutovať o veľkých témach ruskej klasiky, ako sú Boh, láska, nesmrteľnosť, zločin, trest a smrť. Nedali si vysvetliť, že skutočný Čechov má v mene o jedno co viac a že nikdy nenapísal obscenú poviedku o kozákovi, ktorého najvernejším druhom je jeho kôň. Nebudem radšej rozprávať o tom, o čom tá poviedka bola. S ľuďmi odchovanými na takýchto lacných kópiach ruskej klasiky alebo ako ju novinári v poslednom čase nazývali ruskej klasiky, sa potom ťažko diskutuje o veľkých otázkach bytia, pretože ruská klasika síce na prvý pohľad skutočne výberom tém postáva prostredia pripomína Dostojevského, Tolstoja či Turgeneva, ale jej hodnoty prestávajú byť aktuálnymi už po druhom prečítaní. Pár mesiacov po objavení kamióna s fejkovou ruskou klasikou ma priateľ z mimovládnej organizácie upozornil na neľudské podmienky, v ktorých sa táto fejková klasika píše. Autori, ktorí sa falšovaním ruskej klasiky živia, sa vraj pravidelne zúčastňujú na tvorivých kempoch v odľahlých končinách severovýchodnej Číny. Správy o týchto kempoch priniesol začiatkom minulého roka reportér Amnesty International, ktorý v jednom z týchto kempov istý čas pobudol, vydávajúca za emeritného profesora ruskej literatúry so špecializáciou na Gončarova. Do kempov prijímajú väčšinou emeritných profesorov literatúry, najlepšie epileptikov, ktorých nútia piť litre vodky, zakladať anarchistické krúžky a hádať sa o existencii Boha, aby sa čo najviac priblížili životným podmienkam, za ktorých sa písala skutočná ruská klasika. Smiešné honoráre, ktoré zarobia písaním, ich prinútia prehrať v miestnom kasíne vernej replike toho Baden-Badene, v ktorom rozhádzal svoje honoráre F.M. Dostojevský.
Keď už starí a vyčerpaní spisovatelia nevládzu písať, vpustia vraj medzi nich ešte krásnu, cynickú, osudovú ženu, ktorá im vyrve z hrude srdce a posledný román. Pre slovenského čitateľa je na tomto prípade pikantné to, že do písania týchto literárnych falzifikátov bol zapojený aj istý tunajší literát. Z ohľadu na jeho rodinu meno tohto literárneho nádenníka neuvádzam. Napokon, tento človek si vytrpel svoje. Prednedávnom zomrel na zápal pľúc, spôsobený veľkým nervovým vypätím. Bol to vraj skvelý imitátor Solženicyna a Bunina. Rozhovor s ním uverejňujeme v doslove k tejto publikácii a snáď čitateľovi umožní aspoň trochu nahliadnúť do myslenia človeka, ktorý je životnými okolnostiami prinútený falšovať skutočné hodnoty a predstierať, že je klasik. Predkladáme teda verejnosti tento útlý zväzoček antológiu ruskej klasiky nielen ako svedectvo o bizarnosti jednej slepej uličky, do ktorej súčasnú literatúru zahnal bezbrehý kapitalizmus, ale aj, a to najmä, ako varovanie pre ďalšie generácie literátov. Jan Strasser. Prvá poviedka. Pritakal životu. Keď sa Stepan Trofimovič prebudil na ľadovej dláške, vedel, že všetko v jeho živote je stratené. Na dobro stratené. Nepamätal si toho veľa. Doceli ho vsotili veľmi surovo a pri páde si musel poraniť hlavu. Húčalo mu v nej a v oblasti spánku cítil nepríjemné pichanie. Na nič sa nepamätal. Vyzeralo to na otraz mozgu, dvíhal sa mu žalúdok a obchádzali ho mdloby. Ani chlad ľadovej dlažby ho nedokázal udržať dlho pri vedomí. Po niekoľkých sekundách opäť stratil pojem o svete. Po precitnutí zacítil v studenom vlhkom povetri dôverne známu vôňu. Najskôr si myslel, že má čuchové halucinácie, že sa mu sníva o živote, ktorý bol nenávratne preč. Ale keď otvoril oči, vedľa svojej hlavy skutočne uvidel dva taniere vrchovato naložené pyrohami. Stepan Trofimovič si až teraz uvedomil, aký je hladný. Strčil si do úst dva pyrohy naraz. Boli teplé, naplnené mesovou plnkou, presne také, aké mu varievala Larisa Petrovna. No, tretí pyrok sa mu však spriečil v hrdle. Veľakrát čítal o tom, ako odsúdeným na smrť dopriali pred popravou hostinu. Mali byť aj tieto pyrohy to posledné, čo v živote zje? So stiahnutým žalúdkom dojedol, utiahol sa celkom do kúta celý a tam, s kolenami pritiahnutými k hrudi, očakával koniec. Triasol sa, nervy mal nadranc, hodiny sa míňali a Stepan Trofimovič, vyčerpaný nervovým vzrušením, zaspal. Keď sa Stepan Trofimovič zobudil, v cele bol stále úplne sám. Len pri dverách stála opäť tácka a na tácke bol podnos a na podnose plnená kašica so zemiakovou kašou a jablkami. Čo ak je naplnená arzénom, dúmal Stepan Trofimovič v kúte celý. A čo ak do toho chutného jedla primiešali drogy, ktoré ho pomaly, ale iste privedú k šialenstvu. Bol by to ich štýl, o ich praktikách veľa počul. Po 6 hodinách rozmýšľania si však Stepan Trofimovič povedal, že je úplne jedno, či zomrie na otravu arzénom alebo od hladu, a pustil sa do kačice. Bola vynikajúca. Naposledy takú jedol, keď boli s Larisou Petrovnou na dovolenke v Jalte. Snažil sa potlačiť bolestné spomienky a s plným žalúdkom mu čoskoro začali klipkať oči a zmáhala ho únava. Keď Stepan Trofimovič otvoril oči, na tradičnom mieste opäť čakala tácka a tentoraz s veľkým tanierom boršču. Z polievky ešte stúpala para. Niekto ju musel prestrčiť úzkou škárou v železných dverách len pred malou chvíľou. No, namiesto jedenia však Stepan Trofimovič začala trápiť iná vec. Po sýtých jedlách z predchádzajúcich dní pociťoval zrazu nutkanie na potrebu. Čreva mu skrúcali krče, ale v cele nebol žiaden záchod. Dokonca ani diera v dláške, ktorá by mohla poslúžiť na tento účel. Stepan Trofimovič si potrpel na hygienu a už počas študentských čas duše nenávidel fekálny humor. Nechápal, ako môže byť niekomu vtipné, keď niekto vypustí z análneho otvoru s ostatkovým metán po trávení. Vždy si potrpel na čistú toaletu s mäkkým papierom, levandulovým mydlom a naškrobeným utrákom. Ale v tejto situácii nemal na výber. Zašiel do najvzdialenejšieho kúta cely, stiahol si nohavice a urobil tam to, čo musel. Cela sa naplnila smradom. Stepan Trofimovič bol zhnusený a ponížený. Vrátil sa na svoje miesto pri dverách, ale na jedlo ani nepomyslel.
bol kultivovaný človek, vysokoškolský pedagóg na univerzite a už pri predstave, že by mal jesť vedľa vlastných výkalov, sa mu dvíhal žalúdok. Namiesto toho zaspal. Keď sa zobudil, tanier s boršťom bol stále na svojom mieste. Iba boršť už bol studený. Takisto na ďalší deň. A ďalší. Na piatý deň boršť skysol. Na šiestý začal zapáchať. Na siedmy deň bolo dielo hotové. Skysnutý boršť smrdel oveľa horšie ako to, čo nechal Stepan Trofimovič v kúte. Stepan Trofimovič ho s odporom vylial do kúta vedľa svojich výkalov. Keď sa na ďalší deň prebudil, čakala na obvyklom mieste tácka s úsadciou paštétov a hriankami. Stepan pochopil. Chcú ho týrať tým, že v absolútnom smrade bude musieť jesť tie najväčšie lahôdky. Chceli degradovať jeho dôstojnosť, urobiť z neho zviera, ktoré to musí robiť pod seba. Najedol sa a čakal, kedy sa škára vo dverách otvorí, aby mohol protestovať. Radšej nech ho rovno zastrelia, ako by mal žiť ako svinia. Čakal niekoľko hodín, škára sa však neotvárala a hoci Stepan Trofimovič premáhal, nakoniec predsa len zaspal. Keď sa znova prebudil, stála pred ním tácka s kúskami lososa na zelenine. Stepan Trofimovič sa poškrabal na hlave. Losos bol jeho obľúbená pochúťka. S pocitom hanby ho zjedol a šiel do kúta urobiť potrebu. Takto prešlo niekoľko týždňov. Stepan Trofimovič spal, vždy po prebudení našiel vo svojej cele tácku s jedlom, ktoré s odporom zjedol a večer urobil do rohu svojej cely veľkú potrebu. Nie, že by si takto Stepan Trofimovič vysníval svoj život, ale po dvoch mesiacoch musel pripustiť, že sa nemá na čo sťažovať. Nikto ho nemučil, nikto mu netrhal nechty, nikto ho netopil v kadi. Oproti tomu, čo o ich metódach počul, obišiel vlastne celkom dobre. Navyše, po pol roku Stepan Trofimovič prišiel na to, ako sa v cele zbaviť smradu. Raz večer si uvedomil, že jeho vyschnuté výkaly nesmrdia ani zďaleka tak odporne ako tie čerstvé. Spomenul si na cestopisné knižky, ktoré v detstve hltal a v ktorých sa písalo o národoch, ktoré výkaly používali v bežnom živote na kúrenie alebo izoláciu. Skúsil teda len tak z nudy utľapkať z toho tehlu. Podarilo sa mu vytvoriť 5 celkom pekných tehál, ktoré postavil do radu. Každé 3-4 dní sa Stepanovi Trofimovičovi podarilo vytvoriť dostatok materiálu na to, aby z neho vyrobil tehlu. Tehla k tehle a múr v rohu celý týždeň za týždňom narastal. Bol to jeho projekt v tomto obmedzenom, neslobodnom svete. Bol to plán, ktorý ho ochránil pred šialenstvom. Staval si záchod v cele. Dielo bolo hotové ani nie za rok. Stenou z hovien oddelil Stepan záchod od obývacej časti cely. Stenu dokonca z obývacej časti vyleštil, takže jej povrch bol pevný a hladký a pri troche fantázie pripomínal mramor. To bolo prvé víťazstvo Stepana nad nihilizmom. Pred smradom vlastných hovien sa ohradil stenou z vlastných hovien. S mizernými kartami, ktoré mu osud nadelil, dokázal s osudom vybabrať. Po dostávaní steny Stepan Trofimovič niekoľko dní odpočíval. Bolo mu dobré a bol so sebou spokojný, ale tvorivý ľudský duch je už taký, že sa nadlho nedokáže uspokojiť s úspechom. Hovno dráždilo jeho kreativitu. Po 5 dňoch začal Stepan s novým projektom. Keď už dokázal vysrať stenu, prečo by sa mu nepodarilo vysrať aj niečo iné, napríklad vlastný nábytok, ktorým by si celú zariadil? Najskôr si z vlastného materiálu zmajstroval stôl, potom primitívnu stoličku a nakoniec aj veľmi pohodlné kreslo s podložkou pod nohy a malý koberček na mrazivú dlážbu. Prax robí majstra a v nasledujúcich rokoch si Stepan Trofimovič urobil z hovna rohožky, papuče, posteľ, taburetku. Nasral celé zariadenie, ktoré jeho celú zmenilo na útulnú izbičku. Stepan začal pri tejto práci podrobne skúmať vlastnosti svojho hovna. Zistil, z ktorých potravín je najtrvácnejšie, z ktorých najmäkšie či najpružnejšie. Trvácnejšie potraviny si potom odkladal, aby ich mohol neskôr skombinovať podľa toho, aký materiál práve bude potrebovať. Nikdy na svete nežil človek, ktorý by toho o hovne vedel tak veľa ako práve Stepan Trofimovič. A Stepan Trofimovič si zrazu uvedomil, že všetko to, čo o hovne vie, by vydalo na jednu hrubú knihu. Ozvali sa v ňom dávno zabudnuté akademické ambície, pretože akademické ambície sú to posledné, čo vo vás pretrvá aj po rokoch života na samotke, v ktorej seriete priamo pod seba.
Už ani nedúfal, že niekedy bude môcť znova písať a publikovať. No zrazu opäť ucítil v sebe tvorivú silu. Napísať vyčerpávajúcu knihu o hovne. Knihu, ktorá zhrnie o hovne všetko poznanie. To bol jeho ďalší projekt. Bola by totiž pre ľudstvo nenahraditeľná škoda, keby jeho smrťou naveky zanikla všetka múdrosť, ktorú o hovne zhromaždil. A tak začal s experimentovaním, ako z vlastného materiálu vytvoriť papier a ceruzku, ktorou by svoje poznanie zapísal. Trvalo mu tu niekoľko rokov, ale nakoniec sa naučil srať hovna biele a ohybné ako papier a čierne a tvrdé ako ceruza. Po napísaní knihy o hovne si Stepan Trofimovič myslel, že táto téma sa už vyčerpala, že o hovne sa už nedá povedať viac, že jeho skúsenosti s hovnom sa už nedajú posunúť do ďalšej novej dimenzie. A predsa. Jedného dňa pri nevydarenom pokuse zostrojiť z hovna kalkulačku uvedomil si Stepan, že by mohol vyrábať nielen veci. Zrazu si spomenul na Lizavetu Petrovnu. V pamäti sa mu vynárali všetky záhyby jej tela, všetky jej obliny a vlnky. Prsty mu začali pracovať samé. Pracoval akoby v polosne. A ani si neuvedomila, stálo pred ním nežné ženské telo. To telo bolo síce z hovna, ale ilúzia bola presvedčivá. Objektívne treba povedať, že Stepan Trofimovič mal technické a nie umelecké vzdelanie a nebol to žiaden Michelangelo. Telo, ktoré vymodeloval, by nezávislému pozorovateľovi pripomínalo skôr snehuliaka z hovna, než Botticelliho Venušu, ale Stepan Trofimovič nebol taký povrchný, aby bazíroval na vonkajšej kráse. Ako sa tak Stepan Trofimovič na svoj výtvor pozeral, zrazu si spomenul na príbeh o Pygmalionovi, ktorý čítal v detstve vo veľkej knihe gréckych mýtov. Knihu mu daroval jeho dedo, Fyodor Michajlovič. Pri tejto spomienke sa rozplakal. Niekoľko slz spadlo aj na líce sochy, ktorú práve vytvoril, takže sa zdalo, že socha ožila a plače spolu s ním. To Stepana ešte viacej dojalo. Tento súcit, ktorý k nemu cítil, kus hovna. Jeho pery sa spojili s jej perami a Stepan sa po rokoch konečne znova miloval. Bolo to síce s vlastným hovnom, ale Stepan Trofimovič si už nevedel spomenúť, čo je vlastne rozdiel medzi milovaním sa s kusom hovna a so ženou. Nechcem, aby ste si o Stepanovi mysleli, že bol nejaký odporný koprofil. Stepan Trofimovič nebol úchylák a nebol to ani cynik. Keby žil v slobodnom svete tak ako vy, ani vo sne by mu nenapadlo milovať sa s hovnom. Chybaže v takom svete nežil. A človek nemôže prežiť svoj život bez lásky a stále pritom ostať človekom. Pretože len láska robí človeka človekom. Stepan Trofimovič nemal vo svojej cele veľa príležitostí, aby niekomu svoju lásku prejavil. A tak sa rozhodol radšej milovať kus hovna, ako nemilovať vôbec. Napokon Stepan Trofimovič neurobil pri výbere partnerky o nič väčšie kompromisie ako vy a milióny ďalších ľudí, ktorí na rozdiel od Stepana neboli doživotne zavretí v cele plnom hovna. A roky bežali. Stepan Trofimovič síce napísal niekoľko knižiek o hovne a s jedným kúskom dokonca prežil aj pomerne naplnený vzťah, ale postupom času si Stepan Trofimovič musel uvedomiť pravdu. Hoci je jeho cela veľká, hovno ju pomaly, ale iste začína naplňať. V tej mase pomaly mizli výtvory jeho intelektu, úsilia a šikovnosti. Hovne pomaly zmizla posteľ z hovna, jeho stolička z hovna, jeho kreslo z hovna, jeho kniha z hovna, ktorá sa zaoberala hovnom a nakoniec Stepan sa s tým len ťažko zmieroval aj jeho žena z hovna. A nakoniec bol Stepan Trofimovič zatlačený tými masami celkom do rohu celý. Ale tam, ako naň tlačili a ako ho gniavili a dusili masy jeho vlastných sračiek, trval na tom, že prežil jeden krásny, zmysluplný život, v ktorom sa napriek nepriaznivým podmienkam ani na sekundu nevzdal. Bez metafyzických barličiek a viery vo vymyslených bohov prežil jeden aktívny, pracovnaplnený život a každý deň tohto zmysluplného života pritakal tomu životu a zachoval si až do poslednej chvíle svoju ľudskú dôstojnosť. Dusený vlastnými hovnami sa Stepan Trofimovič vo chvíli svojej agonickej smrti ešte reflexívne posral. Epilóg.
Keď o 8000 rokov neskôr vykonali vedci cudzej civilizácie pod povrchom Zeme, vykopali vedci civilizácie pod povrchom Zeme gigantickú hnedú kocku, vyšla o tom nasledujúca tlačová správa. Kocka je polodrahokam organického pôvodu, podobne ako perliči jantár. Dlhodobým pôsobením vysokého tlaku a tepla tento neznámy polodrahokam stvrdol. Jeho cenu znižuje len vzduchová bublina v jerohu. Podľa odborníkov vznikla tak, že do hmoty prenikla nejaká špina. A ideme na ďalšiu poviedku s názvom Láska je veľká čarodejka. Keď hlavná redaktorka veľkého petrohradského vydavateľstva Obzor, Larisa Dmitrievna Glotkovová, slušne, ale dôrazne odmietla vyznanie lásky Leva Lvoviča, jedného z najväčších žijúcich ruských spisovateľov, videla, ako sa tento velikán pred ňou v kancelárii doslova zmenšil. Možno to bolo tým, že mu spľaslo ego nafukované tlupou kritikov do gigantických rozmerov, alebo to bolo tým, že láska skutočne naplňala v tých dňoch vnútro Leva Lvoviča a keď ňou Larisa pohrdla, zabila tým veľkú časť samého leva. Skrátka, maličký, ľahučký a prázdny Levo Lvovič len čosi zamrmlal, otočil sa a vyšiel z redakcie ako zbitý pes. Hoci ju Lev fyzicky nikdy nepriťahoval, za iných okolností by možno Larisa podľahla pokušeniu ukazovať sa na večierkoch s najobletovanejším žijúcim literátom, ale v momentálnej situácii nemohla inak, lebo je len jeho lásku odmietnúť. Jej srdce bolo už zadané. Sama už niekoľko mesiacov tajne milovala Gennadija Samsonova, šéf-redaktora vo vydavateľstve Obzor. Milovala jeho melancholický pohľad, ktorým prezeral rukopisy mladých začínajúcich autorov, jeho jemné a kultivované pohyby, ktorými bral zo stola svoju korektorskú ceruzku. Milovala však aj jeho autoritu, keď sa autorom zlomyselne posmievala, bez zaváhania hádzal do ohňa zlataniny, nad ktorými sedel nejaký začínajúci pisárik možno celé mesiace a o ktorých veril, že sa mu do nich podarilo vtesnať celú podstatu všeho míra. Larisa Dmitrievna skrátka milovala Gennadija ako takého, jeho citlivú i agresívnu stránku. To, čo Larisa nevedela pochopiť, bola skutočnosť, že Gennadijov najobľúbenejší autor bol práve Lev Lvovič. Gennadij nemal práce Leva Lvoviča len rád. On bol nimi doslova posadnutý. Hneď ako prišiel do redakcie obálka s Levovým novým rukopisom, Gennadija prestal zaujímať ostatný svet. Nasledujúce dni bol ako v tranze. Medzi nami Gennadijova láska k prácam Leva Lvoviča bola pravdepodobne len prenosom jeho homosexuálnych citov, ktoré k tomuto spisovateľovi prechovával, ale Larisa to nemohla tušiť a netušil to možno ani Gennadij, pretože v čase, keď sa tento príbeh odohrával, ľudstvo toho o latentných homosexuáloch ešte veľa nevedelo. V čase Larisinho odmietnutia sa Gennadij už niekoľko dní tešil na nový rukopis Leva Lvoviča. Veľa si od neho sľuboval, mal to byť veľký spoločenský román o revolúcii, dar veľkého spisovateľa svojmu ľudu pri 40. výročí slávnych udalostí. Rukopis však neprichádzal a darmo Gennadij denne kontroloval poštu. Rukopis neprišiel ani o týždeň, ani o dva týždne, ba ani o mesiac. Leo za ten čas ležal doma vo svojej pracovni a nemohol písať. Stále myslel na Larisu a pretože mohol písať len o smrti a láske, o jediných dvoch témach, o ktorých má zmysel písať, každý pokus napísať aspoň zo pár vied mu bolestne pripomenul jeho vlastné milostné zlyhanie. Keď ho znepokojený Gennadij Samsonov po mesiaci navštívil, ležal schúlený na posteli v dávno neprezlečenej bielizni a až k dverám sa od neho šíril taký zápach, že Gennadij musel otvoriť okno, aby sa v miestnosti dalo vydržať. Gennadijovi trvalo pol hodiny, kým z neho vypáčil príčinu jeho melanchólie, a to teda nešťastnú lásku k Larise. Gennadij sa rozúril do nepríčetnosti a ešte zahorúca, poháňaný z polovice hnevom, z polovice žiarlivosťou, bežal za svojou nadriadenou a poriadne ju spucoval. Nadávajúc jej do obyčajnej, provinčnej, malomešťackej kurvy, ktorá sa nevie rozísť elegantne až po tom, čo génia inšpiruje k výkonu.
On sám je vraj šokovaný, ako sa mohol najväčší ruský spisovateľ zamilovať do takej nepoetickej, tupej, primitívnej ženy, do ktorej by on osobne nestrčil svoj úd, ani keby tým mal zachrániť matku pred popravou. A tak ďalej, a tak ďalej. Áno, Larisu jeho slova trochu zranili. Po odchode Gennadia sa najskôr rozplakala, ale pretože nemohla pripustiť, že by Gennadi mohol byť taký hulvát, aby jej tieto slova vravel z vlastnej hlavy, nahovorila si, že vo svojom príhovore len citoval zatrpknutého Leva Lvoviča. Okamžite Levovi zatelefonovala, že je tá najodpornejšia špina, akú kedy stretla, že dúfala, že je aspoň trošku muž, ktorý jej dokáže povedať veci priamo do očí, a nie chuj, ktorý ju ohovorí pred druhými, a že by s nimi nechcela nič mať, ani keby bol posledný muž na zemi. Svoj telefonát zakončila slovami: aspoň sa obes ako chlap. Takže keď Gennadi Samsonov pribehol o štvrť hodiny do bytu Leva Lvoviča, aby mu zvestoval, že sa za jeho bolestné odmietnutie pomstil a všetko je zase v poriadku, našiel Leva Lvoviča v ešte ťažšej depresii, ako ho zanechal. Tak to bola celá trojica citovo i profesionálne paralizovaná. Gennadi a s ním celý literárny svet márne čakali na ďalšie dielo Leva Lvoviča. Lev sa márne snažil rozfúkať plamienok lásky v srdci Larisy Dmitrievny. Larisa darmo čakala na deň, kedy ju Gennadi Samsonov prestane v redakcii ignorovať. Po dvoch mesiacoch vzájomného týrania sa však Larise prisnil spôsob, ako rozťať tento gordický úzol tak, aby Leo začal písať a zároveň sa aspoň z časti naplnila jeho túžba po jej tele, aby ona začala znova vydávať a aspoň trochu si ju všimol Gennadi Samsonov a aby Gennadi Samsonov mohol čítať svojho milovaného autora a naplnil pritom aj vydavateľkinu túžbu po nehe. Ešte ten istý deň zašla Larisa za Levom. Nemohol uveriť vlastným očiam, keď ju uvidel stáť na prahu svojho bytu. Ešte menej však svojim očiam veril to, že si Larisa skutočne pred ním rozopla najvrchnejší gombík na blúzke a vyzvala ho, aby začal písať na jej krk. Hocičo, prvý príbeh, ktorý mu zíde na um. Šokovaný Lev chytil do rúk pero a roztrasenou rukou napísal na krk Larisy Dmitrievny prvých pár viet o akejsi komsomolke z Podnesterska, ktorá sa narodila chromému otcovi Pianovi a epileptickej matke Morfinistke. Keď popísal krk týmto stručným náčrtom hlavnej hrdinky, Larisa rozopla ďalšie dva gombíky a vyzliekla si blúzku. Ďalšie vety o komsomolkinom neradosnom detstve sa vlnili okolo Larisinej kľučnej kosti. Larisina koža bola hebká, ale pevná a pružná. Hrot pera na nej zanechával zreteľnú stopu. Lev tušil, čo bude nasledovať ďalej, ale nechcel tomu veriť. Larisa si však skutočne vyzliekla pod prsenku, čím sa pred Levom rozlial dostatočný priestor na to, aby rozvinul dej a postavy naplnil životom. Keď sa riadok jemne stáčal okolo Larisinej bradavky, do života mladej komsomolky práve vstupoval mladý kozák Veďka. Na bruchu Larisy Dmitrievny sa Lev zaskvel detailnými opismi prostredia. Šumeli tam brezy, riečky sa malebde obtáčali okolo dediny, no a po nebi plávali biele obláčiky. Typické ticho pred búrkou. Bielogvardejci začali masakrovať tehotné a znásilňovať neplnoleté až tesne nad Ohambím. Kozácké kone preskakovali jazvu po Larisinej operácii slepého čreva. Lev dorazil až k Larisiným nohavičkám. Spoza ich okraja vytračalo niekoľko chlopkov a všetko bolo pripravené na vyvrcholenie prvej kapitoly. Larisa si pomaly, no vecne a bez akéhokoľvek náznaku koketérie stiahla nohavičky. Vrcholne vzrušený Lev písal ako šialený. Riadky ako stádo koní preskočili rihu, ktorá na Larisinej koži ostala po gumičke nohavičiek, a hnali sa k svojmu cieľu. Ešte nikdy Lev nenapísal nič, čo by tak mocne a nervne pulzovalo životom, ako práve koniec prvej kapitoly príbehu o mladej komsomolke. Keď bola Larisa Dmitrievna celá popísaná, obliekla si ľahké vzdušné šaty, aby text nepoškodila, a ponáhľala sa do vydavateľstva. Redaktor Gennadi Samsonov sedel bez pohybu za svojím stolom. Bol zachmúrený a depresívny a už od obeda popíjel. Fľaška vodky, ktorá pred ním stála, bola už skoro prázdna. Keď do prázdnej redakcie vošla Larisa Dmitrievna, odbili ju krátkým oporžlivým pohľadom.
neznášal tú prízemnú ženskú. Keď mu Larisa povedala, že mu nesie prvú kapitolu nového románu Leva Lvoviča, v prvej chvíli jej neveril. Kde? Opýtal sa a obočie mu vystrelilo do prostred čela. Keď si Larisa začala vyzliekať smiešnú togu, do ktorej bola zahalená, Gennadij bol presvedčený, že sa tá sprosta ženská len opila a teraz ho prišla do redakcie zvádzať. Na svoj obrovský údiv však pod šatami skutočne zazral čosi ako text. Larisa podišla k nemu dostatočne blízko na to, aby si Gennadij mohol prečítať prvé vety poviedky. Keď na svojej koži pocítila Gennadijov vzrušený dých, vedela, že spoznal Levov rukopis. Gennadij schytil Larisu do svojich mocných chlpatých rúk a opatrne si ju položil na písací stôl. Prstami nežne klzal po riadkoch na Larisinej koži. Priamo na jej tele robil aj korektúry a Larisa slastne zastonala vždy, keď Gennadij na nej škrtol nejasnú vetnú konštrukciu alebo opravil pravopisnú chybu. Očarený jej pohlavím písal Lev na vydavateľkyných intimných partiách drobučkým písmom, takže aj redaktor sa na týchto miestach zdržal najdlhšie. Musel si na husto nakopené drobučké riadky vziať lupu a ukazovať na ne pri čítaní prstom. A tak priviedol Larisu na vrchol rozkoše. Keď bolo po všetkom, Gennadij si Larisu prečítal ešte raz a celý text starostlivo prepísal na stroji. Takto sa Larise podarilo spojiť Gennadijovú lásku ku knihám s jej vlastným telom. A pretože Leo bol pomerne náruživý spisovateľ a k Larisinmu podbrúšku sa musel prepísať najmenej raz za 2 dni, román v tomto zvláštnom intelektuálno-sexuálnom trojzväzku rástol. Bohužiaľ, nič netrvá večne a 31. januára 1956 svitol deň, ktorý môže za to, že jeden z najväčších románov našej národnej literatúry ostal nedokončený. Komsomolka práve sama s revolverom vzdorovala jednotke bielogvardejcov, keď Gennadij Samsonov narazil v texte na niečo, na čo u Leva nebol zvyknutý. Lev písal v jasných, jednoduchých vetách. Len málo kedy používal súvetie. A ak ho aj použil, oddeloval v ňom vety len jednoduchými čiarkami. Zrazu však Gennadij narazil na Larisinom ľavom prsníku na bodku čiarku. Lev nikdy nepoužíval bodku čiarku. Gennadij si ešte raz prečítal celú vetu, ale nenašiel v nej jediný dôvod, prečo by mala byť veta rozdelená práve bodkou čiarkou a nie jednoduchou čiarkou. Čo si to len ten Lev vymyslel, bleslo mu hlavou. Gennadij bol autoritatívny redaktor, jazykový purista, ktorý by si nikdy neodpustil, že pustil do sveta text s gramatickou chybou a tak rázným pohybom bodku čiarku preškrtol. Bohužiaľ, v domnení, že ide o nesprávne použitú interpunkciu, preškrtol na koži Larisy Dmitrievny materské znamienko. Znamienko začalo krvácať a hnisať. Larisa dostala rakovinu kože, ktorá napriek úsiliu petrohradských lekárov veľmi rýchlo metastázovala na obličky, pľúca a pečeň. Po 2 mesiacoch Larisa zomrela a ani Gennadij, ani Lev neboli schopní prísť na jej pohreb. Trochu nadsadenie môžeme povedať, že príčina jej smrti bola láska k literatúre. Epilóg. Lev sa pokúšal písať na tela iných žien, ktoré stretol pri svojich čoraz častejších potulkách po baroch. Dokonca sa mu ponúklo aj niekoľko kritičiek, aby písal na ich priesvitnú mľandravú kožu. A Lev skutočne popísal celé desiatky žien, ale tie príbehy sa nikdy nepriblížili vášnivosti a ohňu nedokončeného románu o mladej komsomolke z Podnesterska, ktorý písal na telo nebohej Larisy Dmitrievny. Bodka. Tak ďakujem za vašu pozornosť. Poviedky som nevyberala chronologicky, ale tak, ako sú môjmu srdiečku blízke. Čiže kľudne, keď sa vám táto knižka dostane do rúk, ešte je tu veľa, veľa nevypočutých strán, takže smelo do tejto knihy choďte a bežte si ju kúpiť do Artfora, pretože toto je knižný typ zo žilinského Artfora. No a ďalšiu nedeľu sa vidíme s príbehom o Áste, čo je tiež veľmi krásna knižka. A čo viac dodať? Choďte na terasy, ale len dvaja. A áno, dymostroj za mnou už řádi. A noste rúška, dodržiavajte hygienické štandardy. Vidíme sa. Ďakujem vám. A krásny večer vám ešte prajem.
Tak zdravíme všetkých milovníkov kvalitnej literatúry. Knihkupectvo Artforum je doširoka otvorené pre všetkých vás. Tešíme sa na vás. Samozrejme za bezpečnostných podmienok, ktorých všetci veľmi dobre viete.